Pozdravujem vás, priatelia, s vami, kolegovia, spolupracovníci pri ďalšom mojom videu zo série Som jeden z vás. Niektorí ma poznáte už aj zo série mojich ranných káv a pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Štefan Andrašík. Roky som pôsobil v priamom predaji a teraz sa venujem profesionálne práci v sieťovom marketingu. Ale ani by som to nenazval prácou, ale skôr poslaním. A toto moje video je viac určené pre vás kolegov zo sieťového marketingu, a to bez ohľadu na to, s akou spoločnosťou pracujete. Ale ak aj nepracujete v takej oblasti, tak si ma vypočujte, možno vám to niečo dá, lebo väčšinou to, čo poviem, súvisí aj s bežným životom. Tento môj videopríspevok venujem všetkým tým, ktorí si o sebe myslíte, že vďaka nejakému handicapu sa neviete presadiť. A prečo tomu tak je? Lebo keď si predstavujete úspešného človeka v akejkoľvek oblasti, tak ho vidíte pekného, upraveného, plynule, bez problémov rozpráva, je pred davom ľudí, vyzerá zdravo, zvláda všetky tie stresové situácie, tak si poviete, že pre mňa to nie je, ja to nezvládnem, byť taký, aký sú oni. A nahovoríte si, že kvôli veku to nezvládnete, lebo ste príliš mladí, alebo naopak príliš starí. Alebo že ste muž, že by sa dostanú všade, alebo že ste žena, a poviete si, že muži sú priebojnejší, možno si navárate, že ste príliš vysoký, alebo príliš nízky, alebo vadí, že ste akej národnosti, alebo farby pleti. Tých vecí, na ktoré sa väčšinou vyhovárame, je veľmi veľa. Ale ešte je tu dosť vážna výhovorka, a to taká, že kvôli nejakému zdravotnému postihnutiu sa neviete presadiť. Teraz si poviete, zase nejaký modelant, lebo keby bol v mojej koži, tak rozpráva určite inak. Áno, v tomto máte pravdu, lebo keby som bol vo vašej koži, tak rozprávam presne tak ako vy a vy. A možno aj tak by som aj premýšľal. Ale ja osobne mám tých nedostatkov dosť veľa, keby ste ma poznali po niektoré osobne. Ale jedno z nich je, ste si možno aj všimli, a tým je moja výslovnosť. Písmena R. Radšej vám ho ukážem, lebo neviem vysloviť. Dúfam, že som vás teraz trošku pobavil. No a čo sa týka tohoto môjho račkovania na tej logopedickej chybe, v detstve som s tým mal veľmi veľké problémy. Ani logopedička mi s tým nevedela pomôcť. Ja poviem vám, že deti sú tí najväčší a najúprimnejší kritici vašich nedostatkov. A bol som často terčom posmechu, ale naučil som sa s tým nejako žiť. A úplne vám sa vám priznám, že v mladosti som si ani nevedel predstaviť, že budem niekedy ja prednášať, školiť pred davom ľudí, učiť druhých, ako sa majú vyjadrovať, a už vôbec som si vedel predstaviť, že to, čo vlastne, že to bude súvisieť aj s tou mojou prácou, že sa mojím vlastne tým rozprávaním budem žiť. Celé to tak prišlo tak nejak postupne, samo. No a keď popremýšľam, že čo ma neodradilo od toho, čím sa teraz žijem, tak to bola moja viera v seba samého. Že napriek mojim nedostatkom sa presadím. No a že nebudem brať ohľad na to, čo si o mne myslia druhí ľudia. Že ako pozerám na to, ako vyzerám, ako mám výslovnosť, aký mám prízvuk, koľko mám rokov. Naučil som sa s tým žiť a skôr to využiť v môj prospech. A moja rada pre vás, čo sa cítite niečím tak obmedzovaný, že všetky tie obmedzenia máme v hlave. No a prvé, čo sa musíte zbaviť, tak to je strach. Je to strach, ktorý vám nahovára, že v tej vašej hlave, že to nedokážete kvôli tomuto obmedzeniu, ktoré máte. Zmente pohľad na seba, na svoje nedostatky, zmierte sa s nimi. A poviem vám, že to, že časom budete, tie nedostatky vám budú miznúť, ako keby. Ale aby ste ma tak správne pochopili, oni nebudú existovať, len si ich prestanete všímať. A poviem vám aj to, že sa stanete aj príkladom pre druhých ľudí, lebo si povedia, že keď ste dokázali vy, tak to dokážu aj oni. A je veľa príkladov na to, ako ľudia dosiahli veľké úspechy, stali sa bohatými a slávnymi napriek tým svojim handicapom a nedostatkom. Nie sú to žiadni vystylovaní krásavci alebo krásavice. Stačí, keď si ich vygooglíte na internete, pozrite sa. Sú to bežne obyčajní ľudia, keby ste ich stretli na ulici a sú úspešní. A väčšina z nich sa stala úspešní kvôli tomu, že verili sebe a že sa potom stali inšpiráciou pre druhých ľudí. Že ich potom nasledovali. Bolo toto správne rozhodnutie. O tom, čo tu hovoríme, dosť úzko súvisí aj s prácou sieťou marketingu. A poviem vám, že som stretol rôzne typy ľudí, ako pracovať v tomto obore. A práve
práve ich obmedzení im pomohlo dosiahnuť tie veľké úspechy. A musím aj to povedať, že je málo odvetví, kde sa môže človek presadiť tak, ako napríklad v sieťovom marketingu. A práve tí ľudia, o ktorých si myslíte, že sú pekní, vyšportovaní, spisovne sa vyjadrujú, vyzerajú ako z príručky o dokonalom manažérovi alebo manažérke, alebo aj z reklamy. Predstavte si, že práve títo ľudia majú čo robiť, aby dosiahli úspechy toho jednoduchého človeka s nejakým obmedzením. No úžasné je, že práca v sieťovom marketingu je niečo ako poslanie. A peniaze a úspech sú v podstate odmena za čas, ktorú vlastne tam trávite. Ale skutočná odmena je tá pridaná hodnota a prínos pre ľudí, ktorí táto práca dáva. V sieťovom marketingu sú najväčšie hodnoty v ľuďoch. Preto prácu v sieťovom marketingu treba robiť srdcom a čím ho máte väčšie, je to srdiečko, tým sa skôr k vám pridajú ľudia. V sieťovom marketingu nezáleží tak na veku, na pohlaví, vzdelaní, nejakom handicape, ale na tom, aký ste v skutočnosti, čo viete druhému zo seba ponúknuť. Tak, dúfam, že som vás inšpiroval. Prípadne, keď sa chcete podeliť o nejaké svoje skúsenosti, kľudne mi napíšte do správy. Ja budem veľmi rád, poteším sa každému komentáru k tomuto videu. A ja vám prajem krásny deň, majte sa krásne a prajem vám veľa úspechov a uvidíme sa potom zase v budúci týždeň pri ďalšom videu. Dovidenia.